Už v sobotu zistíme, koho si ľudia vybrali za svojho prezidenta. Kandidáti sa ešte stretnú v televíznych dualoch. V kampanii im však pomáha aj politická podpora alebo politická kritika. Aj o tom dnes poslankyňou za SAS Máriu Kolikovou. Dobrý deň. Dobrý deň. A vedľa nej sedí minister vnútra Matúšu Tajštok. Dobrý deň vám. Dobrý deň, Vítajte v relácii do slova. Začnem vám, i pán minister, pretože vy ste si zaplatili reklamu na Facebooku, kde hovoríte o pánovi Korčokovi, že je teda človekom vojny a že teda dúfate, že nebude prezidentom. Upozornila na to teda televízia Markíza a práve pre pretože ste za to zaplatili, tak uh, sa začalo polumizovať o tom, či ste neporušili zákon. Vy ste teda obidvaja právnici, preto tam moja otázka, uh -huh. pán minister, porušili ste zákon? Ja vôbec si nemyslím, že zákon bol porušený. Ja som o pánovi Korčokovi natočil video, kde hovorím a zhrňam všetky jeho výroky, ktoré potvrdzujú to, že je kandidátom vojny, že vždy schváľoval vojnové konflikty, či to bolo bombardovanie Jugoslávie. Či to bol náš e, ten vojenský konflikt v Iraku, či to bola nedávne nedávna vojenská odpoveď v Gaze. Beriem to ako prezentáciu svojich názorov, ktoré na pána Korčoka mám. A viete, ak by som teda pripustil tento argument, tak potom je porušenie aj zákona o organizovanie všetkých tých protestov, ktoré opozičné strany v minulosti, respektíve v nedávnej minulosti a predchádzajúcich týždňoch organizovali, kde rovnako kritizovali Petra Pelegriniho a velebili pána Korčoka. Takže majme prosím. zákon ste si čítali, pán minister, lebo tam sa píše, že sa pod kampaňou rozumie činnosť prospech a neprospech subjektov, tým sa teda myslia kandidáti. Z toho mne vyplýva, že je to teda v neprospech Ivana Korčoka a keďže ste sa za to zaplatili, zapojili ste sa do kampane. Ak je hovorenie pravdy kampaň v neprospech, tak potom sa pýtam, že... Ide o to platenie, nie o to ja, ja vám hovorím, že ide o prezentáciu mojich politických názorov, ktoré na pána Korčoka mám. Mám na ňoho názory, že je kandidátom vojny, ja som iba zhrnul jeho výroky, ktoré mal z hľadiska toho, že vždy podporoval vojenské konflikty. Odmietam akékoľvek porušenie zákona, potom sa presne pýtam. Všetky tie protesty, ktoré rovnako boli zaplatené, ktoré organizovala aj strana SAS, aj Progresívne Slovensko, aj KDH, kde kritizovali Petra Pelegrinyho a velebili pána Korčoka. V tomto prípade nejde o porušenie kampane. Pýtam sa, pýtam tajú, sa na všetky tie... podal podnet, keďže vy ako ministerstvo vnútra zodpovedáte za dodržanie toho zákona, tak ako sa k tomu postavíte, keď vy ste minister? Vnútra? Na to sú príslušné sekcie, ktoré to budú posudzovať. Verte mi, že ja do takýchto vecí som nikdy nezasahoval ani zasahovať nebudem ešte raz. A prosím, netvárme sa tu, ako keby sme všetci spadli dnes z neba. Dnes obrovský mediálny priestor a čas médií robí takúto platenú kampaň. Veď sa pozrite na to, čo robí napríklad Denigen, ktorý píše nenávisné texty na Petra Pelegriniho a Veleby. Ivana Korčoka. Dobre, Pozrite sa na ďalšie kritika, médiá, ja ktoré tu sú. Pozrite na to, sa na tých chlapcov na tých chlapcov, ktorí sú zakomplexovaní pristora, s tými taškami na hlave. Pristora, čo, pristora, čo robia oni? Ja iba hovorím hmm. o prezentácii svojich názorov, ktoré na pana Korčoka mám. Dobre, to Citoval povedali, som jeho výroky, ktoré Aby smerujú sme sa teda tomu, neopakovali. Že je vojny. Nič iné. Pani Koliková fakt je, že Ivan Korčok sa spomínal na tých protestných zhromaždeniach proti uh, rušeniu uh, špeciálnej prokuratúry a zmene novely trestného zákona. Tak v tomto nemá pán minister pravdu, že ste sa to tiež zaplatili, tiež ste tam propagovali Ivana Korčoka ako osobu a tiež to mohlo byť porušenie zákona. Určite nie, treba sa tiež pozrieť samozrejme, odkedy bežala volebná kampaň, ale určite tie protesty boli vedené k, k protestom. Vlasti vlastne k tomu, o čom bola celá novela trestného zákona, to je úplne jednoznačné. Môžeme si pozrieť vlastne tie protesty, ako prebiehali, aj v akom čase um, prebiehali a s čím priamo súviseli. Uh, vtedy ešte ani nebolo zrejme, kto presne budú kandidáti nakoniec na prezidenta, takže ani vtedy ešte nebola ani oficiálne predsa spustená volebná kampaň. Toto, čo robí pán minister a to, čo je to horšie, je, že uh, a do neba volajúce je, že to robí ako šéf rezortu, ktorý vlastne má dohliadať nad korektno, korektnosťou volie po spadá vlastne aj celá organizácia volieb nakoniec aj samotná komisia, ktorá sa stará o dohľad nad samotnými voľbami. Takže o, o to je to škandalóznejšie a naozaj ja si myslím, že tá výzva od bývalého štátneho tajomníka Kičú k, k odstúpeniu ministra za takýchto okolností je vážna. Pretože to nie, to nie je hoci čo, je to sponzorovaný príspevok, nie je to akékoľvek vyjadrenie kohokoľvek, je to jednoznačne kampaň tretej osoby, ktorá je v neprospech iného kandidáta, takto sa zapojil oficiálne do kampane malo to byť riadne sponzorovaný príspevok zo so zdrojov, ktoré sú od Petra Pelegriniho, pretože je zrejme, že je to vlastne na jeho podporu a, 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 proti druhému kandidátovi. Teraz môže k tomu samozrejme pán minister povedať hocičo, um, čo sa snaží vlastne prekrútiť, ale vyplýva to jednoznačne aj z rozhodnutí tejto komisie, že sponzorované príspevky, lebo o to ide, že sú sponzorované, sú problém a sú jednoznačne súčasťou volebnej kampane. Proste takto je. Dávam samozrejme možnosť reagovať, ale ešte na otázka na pani Kolikovo, lebo faktom je, že sa zvolávali tie protesty mm -hmm. do veľa trestného zákona, ale na druhej strane aj to, že KDH malo problém s tým, že sa tam spomínalo meno Ivana mm -hmm. Korčoka, nedokazuje to, že to bolo teda na podporu Ivana Korčoka? No ešte raz. Pozrime sa, kedy vlastne sa spúšťala volebná kampaň a kedy vlastne boli protesty. 6. decembra prišiel minister Susko pod pazuchou s veľkou novelou trestného zákona, čo vlastne je nový trestný zákon, ktorý škandalozne znižoval tresty za korupciu. Chcel zabezpečiť beztrestnosť nominantov, či už hlasu alebo smeru. Preto samozrejme hlas to celé podporuje, veď hrozí trestné stíhanie aj súčasnému kandidátovi na prezidenta Petrovi Pelegrinomu, okay. podpredsedovi parlamentu v súvislosti s korupciou. Okay. Potom, čo sa týka smeru Roberta Kaliňáka, Fica, tam stále sú vyšetrenia, vyšetrovania, ktoré súvisia nakoniec s únosom vietnamského občana, ale boli tam jasné trestné stíhania, či už to súviselo s pánovi Bohom a podobne. No a k tomu boli, veď k tomu boli ale predsa protesty. To znamená, že my sme organizovali protesty práve preto, že sme považovali za dôležité ľudí upozorniť na to, čo sa v krajine deje, že toto je jednoducho za hranicou všetkého, toto proste nič nemá spoločné so, e, e, no s vládou zákona, bola, Koliková, že vtedy nebola volebná KDH... kampaň. Že vtedy nebola. Ale veď to, to, či teraz KDH voči, voči čomu malo aký postoj, môžeme sa samozrejme o tom rozprávať, môžeme sa rozprávať o protestoch, ktorý, ktoré sa spustili od 6. decembra, na ktoré chodili 10 tisíce ľudí nakoniec, protestovať voči tomu, čo sa v krajine deje. Takže to určite nie je vláda pokoja, ale je to vláda, ktorá nepokoja, ktorú prinesla táto koalícia. No ale ľudia by, viete, tí ľudia neboli zvážaní do tých ulic na, na rozdiel od všetkých vašich demonstrácií, ktoré robíte, ktorých tam zvolávate autobusmi. No ľudia tam prišli slobodne, pretože to, čo sa deje v krajine, jednoducho nenecháva chladnými a lahostajnými a boli radi, že môžu niekde prísť a jasne vyjadriť svoj názor. Takže nejak to nesúviselo ešte raz nejako to nesúviselo, nesúvisilo s volebnou kampaňou a volebná kampaň, tak ako je stanovená zákonom, nejak nebola vtedy spustená. 6. decembra nebola volebná kampaň na prezidentské voľby. Nebola. Pani minister, ministerka, vy buď normálne tu takto verejne klamete, alebo ani zákon nepoznáte. Veď veľmi dobre viete, že do kampane sa zahrňujú všetky výdavky 60 dní pred vyhlásením kampane. O čom to vy tu pre Boha hovoríte? Prečo takto verejne klamete? Veď to bol pán Trúban, ktorý v televíznej debate na televízie Markiza povedal, že tie protesty sú organizované preto, aby ste podporili kandidáta Korčoka. Toto verejne povedal. Prečo teraz klamete a zavádzate ľudí? Prosím, nebuďte farizejskí. Všetky tie protesty sa organizovali iba preto, za prvé, pretože ste neboli zmierení s výsledkom parlamentných volie, pretože v septembri voľby dopadli tak, že celá bývalá vaša vládna koalícia, ktorej ste súčasťou boli aj vy, ktorá rozvátila Slovensko, aj ten právny štát, o ktorom ste vy hovorili, dostala tak na frak, že tu vznikla táto vládna koalícia, ktorá iba naplňala volebné sluby, ktoré dala pred voľbami. Vy ste sa s tým nezmierili a tak ten pokoj, ktorý tu bol ste vy opozičné strany narúšali tým, že ste zvolávali protesty, ktoré sa presmerovali do absolútnej podpory pána Korčoka. Preto pán minister, sa pýtam, keď môžeme, ja že keď, keď vy minister, nebudete zverejňovať otázku. tieto výdavky na, na účte pána Korčoka, tak potom tu nebuďte farizezky, že mne tu pár desiatok eur, ktoré išlo na to, aby som jasne zvýraznil, že pán Korčok je kandidátom vojny, som si zaplatil. Pán minister, keď pri tomto neplatí argument, že, o, že, teda nesúhlasíte s tým, že to boli len protesty, ktoré nesúviseli s Ivanom Korčokom. Tak prečo tu teda neplatí argument, to, čo hovoríte vy, že si len opozícia povedala svoj názor na prezidentské voľby? A ja, a som na na ní, ja som, na, nich, podal podnet. Ja som na nich podal podnet, že tu nejaký skrachovaný... Tak pani Kolikova na vás nepodala podnet. Ve nejaký skrachovaný bývalý štátny tajomník na, vám, na mňa podala podnet. Pani Koliková tu hovorí, že mám odstúpiť a podobné veci. O čom sa to tu pre Boha živého bavíme? Pani Kolíková tu vedome klame, keď popiera to, že tie protesty boli organizované na podporu pána Korčoka. to nehovorím ja. Nechajte protesty iba boli súčasťou kampane, prečo ten váš príspevok to to Nehovorím, nie to nehovorím ja. Povedal to pán Truban, podpredseda progresívneho Slovenska verejne. Nájdite si to v archíve televízie Markiza, ktorý povedal, áno, budeme v týchto protestoch pokračovať, sú mierne na podporu Ivana Korčoka. Čo to k tomu nie je chcete povedať? Také, je to, nie, na, také je, je viadre... to nahraté, pani Kolikova, Je to nahraté v televízii na telo, bol v debate s pánom Rašim. Tak mm. prosím vás, neklamte. Mm -hmm. neklamte tak prečo preto neplatí, že aj... Ten no, ale toto nie je pravda. môj príspevok, ešte raz si za tým stojím, je vyjadrenie môjho politického názoru ako generálneho manažera hlasu, tak ako ešte raz, občana, podľa zákona, ktorý sa hovorí o tom, že pán prospek, kandidát Korčok je subjektu. kandidátom vojny. Prečo sa nepýtate, pani Kolikovej? Prečo sa toto nepýtate, pani Kolikovej, že či tie finančné prostriedky, ktoré určili na organizovanie všetkých tých protestov od toho 6. decembra až do dnes kde sú vykázané. Prečo pani nepodáva pani Dobre, môžeme ešte raz. Co, krátko. môžeme výkončiu. ešte raz. Takže ešte raz. Pani Koliková, pozrite si to vyjadrenie ne. pána Trubana. Tak, ako som vám ho povedal, tak to zaznelo v televízii. Dobre, Máry. ja si nepotrebujem. Ja sa snažiť to ja úplne ako jedno, čo povedal, prepašte, pán Truban, ja som bola pri organizácii tých protestov, bola som hlavným iniciátorom tých protestov a nakoniec tu sme boli v debate, keď sme sa o tom rozprávali. Vieme veľmi dobre, prečo tie protesty boli. Boli kvôli tomu, aby sme zamedzili beztrestnosti ľudí, ktorí sa chcú vyhnúť trestom a páchali korupciu to tak, jednoducho to tak je. No však, či to bol prípad pána Výboha, sa pozrite, čo by spôsobila vaša novela, keby bola účinná. Samozrejme, že by, sa zastavilo trestné stíhanie. Pomohlo by to samozrejme bývalému pra, prezidentovi Gašparovi, pomohlo by to vášmu podpredsedovi parlamentu Žigovi. Jednoducho, všetky tieto trestné stíhania, neskažte mi do reči, skúste sa upokojiť. Tak skúste byť pokojní, tak ako hlasíte v vašom programe. Tak buďte. Tak druhého. Takže tá, tá, tá novela bola tak hanebná, ktorá prešla 6. decembra vládou, že áno, 7. decembra hneď na to, ako reakcia na túto hanebnú novelu, tak bol urobený protest. A ľudia na ten protest prišli v tisícoch. Proste to bolo tou jasnou, tým jasným impulzom. A, a, a nič iné. A to, že niekto na tom proteste mal potrebu sa vyjadriť samozrejme k výroku vášho kandidáta, že nechce byť podržtáško a sa na ňou stal. Pretože vy ste nakoniec všetky tieto hanebnosti zo strany Smeru e, veľmi radi robili. Aj vy ako minister ste proste hneď urobili pohon na policajtov, ktorí proste tu vykonávali naozaj čestne prácu Spúrne policajtov. Nech... No, to, len, že to ste vlastne urobili. Prečo, Vinducho, vy ste... No, prepašte, ale toto nie je žiadna volebná kampaň, čo sa týkala týchto protestov. Ja to tu vysvetlujem. Mhm. Že to, čo ste vy spustili, odkedy ste nastúpili do vlády, a neskačte mi do reči, tak to, čo ste spravili, je robíte len špinavú prácu Roberta jeho smeru. To robíte. A to, že Peter Pellegrini tvrdil, že nebude poddržaškom, no to už sa presne stal. Proste jednoducho túto svoju prezivku si sám priniesol a sám je toho dôkazom, čo sa proste stalo v tejto koalícii. Dobre. Potom, za, z, mo, aby som mohol zareagovať na pani, na pani Pani bývalá ministerka. Ve, tá zmena toho trestného zákona sa robila preto, pretože vy, aj vy osobne, vy osobne ste tu asistovali pri demontáži právneho štátu. Dobre. Veď nechajte ma, pani Koliková tu mohla hovoriť o veci, tak ma nechajte prosím reagovať na ňu. Veď vy ste boli zodpovedná za to, keď vo väzbe zomreli dvaja ľudia. Generál Ľučanský advokát Krivočenko, keď ľuďom vykopávali dvere, keď váš premiér, váš premiér Matovič chodil ukazovať poslancom, aby Čiško sedeli, šúchali nohočkami, kedy si ich zoberie naka. Vy máte tú odvahu hovoriť ešte o niečo o právnom štáte. Mimochodom, rovnakú novelu Rovnakú novelu trestného zákona teraz dala do medzinárodného prípomienkového konania Česká vláda. Aj tam idú niekoho dekriminalizovať. Mm -hmm. A pani ministerka, nedala. ak tu hovoríme nie o nejakej podrštaške... A nedala vôbec rovnakú novelu. A klamenie, keď je ne? niekto podržtaškov, tak je to ten, ktorý vždy poslušne slúžil. Najprv pro východnému Mečiarovi, potom prozapadnému Zurindovi, následne z prosociálnemu Ficovi, aby nakoniec skončil antisociálneho Matoviča spolu s vami. To je podržtaška. Váš kandidát Ivan Korčok, tak prosím, majte Boha pri sebe. Dobre, tu Vášte zastavím, slova, že kto je tu podržtaško, sme... pretože väčšie u ako je pán Korčok na Slovensku. Odpočujeme úplne o od posunieme sa ďalej, budete mať potom priestor reagovať. Poďme ešte k jednej kampaňovej otázke, pretože podľa analytického týmu Hoaxia podvody sa teda niekto snažil vytvoriť stránku, ktorá mm -hmm. teda pôsobila ako kampaňová stránka Ivana Korčoka. Oni ale zistili, že to tak nie je. Z boli tam výroky, ktoré ho mohli ako kandidáta poškodzovať a podľa ich zistení v zdrojovom kóde tejto uvedenej stránky sa nachádzal odkaz na nejaký videosúbor, kde sa objavilo meno agentúry, ktorá teda robí kampaň aj Petrovi Pelegrínimu, Pán minister, toto je náhoda? To sú také rozprávky starej matere. Viete, ja si veľmi dobre pamätám, a vie to aj dohľadateľ na internete, že 6 dní pred milionovými parlamentnými voľbami pán Šimečka mal obrovskú tlačovú konferenciu, kde hekli stránky progresívneho Slovenska. To isté. Zrazu 6 dní predtým hekli stránky pána Korčoka. Je to rozprávka starej matere, nič iné. A mňa, obdiv, mňa iné, čo mňa zaráža, je tá neskutočná vlna hejtu od všetkých tých progresívnych, liberálnych, lásku milujúcich ľudí v tom verejnom priestore, ktorá sa spustila na majiteľa tejto agentúry. Ja neviem, či tak vyzerá tá progresívna láska, ktorú liberalizmus prináša. Pretože toto bolo niečo odporné. Prepáčte, z takýchto ľudí, ako je pán Puchovský a ďalší, mne osobne je zle. Nie je mi zle z tých ľudí, ktorí sú zakomplexovaní s kapucňami na hlave, a útočia a vymýšľajú si rôzne nezmysly. toto ste si istí, že toto agentúra, je absolútne ktorá Mňa by vôbec vlastne neprekvapilo, keby tí istí ľudia, ktorí si nabúrali vlastné stránky progresívneho Slovenska, teraz si sami nabúrali stránku pana Korčoka, aby takto vyplakávali. Viete, na Slovensku máme asi najviac politických strán na svete, mám ten pocit. Ale vždy pred voľbami heknú iba tie stránky progresívneho Slovenska. Pamätám si ešte pred voľbami 2020, že vtedy tiež prišli predstaviteľa progresívneho Slovenska s nejakým hoaxom, ako ich napadli na ulici deň po voľbách. Nikto o tom už ani len nehovoril. Toto je aby tej, Pana Korčoka. A teda odmietate, že tá osobne, agentúra, ktorá kampáň, aj Petrovi čo, čo odmietam, odmietam, čo odmietam, pani moderatorka, je tá vlna nenávisti. Vlna nenávisti, ktorú progresívne médiá a títo všetci liberáli spustili na človeka, ktorý je majiteľom tejto agentúry. Toto ja odmietam. Mm. Pretože z takýchto ľudí mne osobne je zle. Pani Koliková, Nože? reagujte aj mm -hmm. s tým, že keby niekto chcel takto poškodiť možno aj Petrovi Pelegrinimu, tak by sa to takto dalo podariť. Nie stránku, ktorá teda kritizuje Ivana Korčoka z agentúrou, ktorá robí Petrovi Pelegrinimu kameru. Ja pracujem samozrejme s tými informáciami, ktoré sú verejne dostupné a z tých jasne vyplýva, že táto agentúra by mala za tým stáť. Tak to vyplýva uh, z tých faktov, ktoré sú verejne prístupné. Takže môžeme tu samozrejme špekulovať, komu by čo kedy prospelo, ale z tých faktov to takto vyplýva je na mieste, aby sa tam zaoberali príslušné orgány, uh, pretože... Myslím, uh, aby, ja som povedal, že vyplýva z toho závažné podozrenia. Vy mi stále skáčete do rečí, pán minister, takže skúste prosím sa naozaj minister, riadiť tým, naozaj, kolikovú, čo máte aj v, v programom vyhlásení, že teda zavádzate pokoj, tak buďte tu pokojní trošku, ne, dobre? Pánica, ako vydržte pánica, už, pánica, kým pánica dopadnú, pánica. vydržte už, kým budú tie voľby, vydržte, kým bude druhé kolo. Ja, som uh, pánica, ja verím pán tomu... Pán minister, poprosím vás, nechajte pani Te, Kolikovú, lebo keď do toho skáčete, Bojí nej, sa o môj pokoj, hovorím, že som úplne Dobre, už to povedali, tak teraz vás poprosím naozaj nechať pani vyplýva, že jednoducho je za tým táto agentúra a môžeme okolo toho samozrejme teraz vytvárať rôzne hypotézy, ale zjavne toto sa tu deje. Poprvé deje sa to, že minister vnútra, a treba to povedať ešte raz, ktorý je na čele toho rezortu, ktorý sa má starať o korektnosť volieb, tak sám porušuje hrubo zákon. Proste robí sponzorovaný príspevok, kde hrubo klame proti inému kandidátovi mňa by teraz zaujímalo, pán minister, že k čomu vy vediete vaše deti? Lebo to, ako robíte politiku, tak je o klamstve a zjavne ste ochotní použiť čokoľvek na to, aby bol úspešný váš kandidát. Proste klamstvo je podľa vás cesta, ako zabezpečiť váš úspech. A je to proste veľmi zlá cesta. Lebo toto robíte. Klamete, ja som si pozval, ten príspevok je hnusný a nechutný. Roštovate ľudí, proste uh, využívate vojnu na to, využívate vojnu na to, aby ste medzi ľuďmi vytvárali napätie hovoríte nezmysly o tom, čo vlastne môže alebo nemôže robiť prezident. Vieme všetci veľmi dobre, že Ivan Korčok je kandidátom pre krajinu, ktorá bude suverénou. Ktorá bude suverénou kde budeme naozaj spolahlivým partnerom svojho atlantického ploku. Ale to, čo vy robíte, je, že sa pozeráte na ruského agresora, na toho, ktorý teraz vraždí nevinné deti a nevinné matky na Ukrajine. Toto presne robíte. Proste toto vy podporujete zjavne. Proste chcete ho nechať, nech sa páči, nech ich bombarduje, nech likviduje elektrárne, nech likviduje ich infraštruktúru. My na sa na to na vás budeme, vás nech vás reakty sa páči, Ne sa to budeme pekne na nich pozerať a počkáme si, kým Rusko sa stane našim susedom. Minister, toto chcete je, zjavne. Položím k tomu aj otázku, že hovoríte o tom, že keď bude Ivan Korčok prezidentom, tak bude prezidentom vojny a objavovali sa to informácie, či nepošle naštív vojakov napríklad aj na Ukrajinu. Faktom je, že prezident takúto kompetenciu nemá. Nie? Odpoviem aj na všu, to. pani Kolíková, ak tu niekto klame, tak ste to vy. A prosím, keby som bol taký, taký nechutný ako vy, aj tiež by som sa mohol pýtať, ako ste vašim deťom vysvetlili smrť generála Lučanského a advokáta Krivočenka. Ale nebudem taký nechutný ako ste vy. Čo sa týka toho, čo som povedal v tom videu, ktoré vám tak vadí, kde hovorím o tom, že pán Korčok je kandidátom vojny. Ja som iba si prešiel rozhovor, ktorý dal pán Korčok v týždenníku alebo v portáli aktuality a tam mal tri výroky. Keď sa ho pýtali na to, že počas jeho obdobia, kedy bol tuším štátnym tajomníkom za pána Zurindu, bol povolený pred 25 rokmi prelet smerom na bombardovanie Jugoslávie, tak pán Korčok povedal doslova, bolo to, bola to legitímna odpoveď, bolo to správne. Čiže podporoval bombardovanie v Jugoslávie. Druhý výrok, ktorý som povedal, je konflikt v Iraku, ktorý sa ukázal ako vymyslený. Rovnako pán Korčok tento konflikt schváľoval, preto hovorím, že je kandidátom vojny. A tretí, tretí výrok, ktorý pán Korčok doslova mal, keď sa ho opýtali na vojenskú odpoveď Gaze, kde zomrelo tisíce žien, detí, mladých ľudí, tak povedal, že vojenské riešenie bolo legitímne. Ja som iba, z... áno, máte pravdu, je to nechutné, je to nechutné. Pane, ale ja som iba zhrnul pravdu. A k tomu, čo odávame, hovoríte ne, vy, pani moderátorka, idem na to odpovedať. Je hlavný veliteľom ozbrojených síl, ale nemá možnosť. A vy ste asi prezident. zachytili, že v štábe pána Korčoka bolo mnoho politických strachovancov od pána Nadia cez pána Šeligu aj po pána Zurindu. A pán Zurinda je ten, ktorému pán Korčok slúžil. Pán Zurinda verejne vyzýva pána Korčoka. Treba volebného štábu. Ako jeho budúci poradca na to, aby si zobral späť kompetencie v rámci zahraničnej politiky, aby pán Korčok chodil do Bruselu, to sú slova pána Zurindu, nie mňa, aby on riešil celú zahraničnú politiku. A preto hovoríme o tom, že pán Korčok so svojou servilitou a poslušnosťou vždy smerom na západ, nie je na Slovensku. Veď teraz o tom hovoríte. vláda a národná rada Normálne, jednoducho je to, je to článok 102, odsek 1 ústavy, ktorý hovorí o tom, že sú to delegované kompetencie prezidenta smerom na vládu, ešte za vlády pána, ešte za obdobia pána Šustera, tuším, že boli delegované tieto kompetencie na vládu. A pán Zurinda tom, hovorí, veď pustíte to video Dobre, v hospodárskej Veď nechajte že ja som nedohovoril. Pán, no, pán, pán Zurinda hovorí, hovánu, hovorí o tom, aby sa toto udialo. Uh -huh. a preto hovoríme o tom, že pán Korčok bude chodiť do zahraničia a tam bude rozhodovať o tom, či sa Slovensko vojenský zapojí na konflikte na Ukrajine alebo nezapojí. Tam bude rozhodovať uh -huh. o tom, kde sa ideologicky budeme posúvať on bude rozhodovať o týchto záležitostiach. Môžeme ešte raz povedať, na kongresie Rozumiem Európskej únie to, to sú to klamstvá. Strašné, je to, to, je sú ale akty, to sú klamstvá? ktoré hovorí pán pani Zurinda, on na toto vyzýva. Sú to klamstvá. Tak potom povedzte pánovi Zurínovi, že to ešte raz. Z ničoho nevyplýva. Z ničoho že by Mikuláš Zurinda teraz tu rozhodoval, prepačte, o ďalších krokoch. Ivana Korčoka, to je úplne jedno, to je iniciatíva Mikuláša Zurindu Vôbec nemám žiadnu vedomosť o tom, že by bolo súčasťou volebného štábu, vy ste tu vymenovali ľudí, ktorí sa niekde objavili v rámci volebnej kampane, ale to vôbec neznamená, že by mali byť súčasťou voleb... volebného štábu. Z ničoho to nevyplýva a nie je to pravda. Proste nie je to pravda. To, kocíka, to to môži... myš... No veď, veď to poprel. Veď Týkde. to jasne poprel. Ale veď to jasne poprel vo svojich vyjadreniach. Ja som nič také. A, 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 a teraz neviem, či to bolo priamo v natelo, ale a, a ja som zachytil aj jeho verejné vyhlásenie, kedy ako na Leste to, to sa to objavilo a takéto klamstvo vyšlo von, tak to jasne poprel. Rovnako poprel, že by akokoľvek uvažoval nad tým, že by a, takéto právomoci chcel, aby sa mu navrátili. Že by mal zrušiť túto delegáciu. Toto jasne poprel. To znamená, na čo tu prosím vás vy vymýšľate a to, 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 takéto hypotézy je, proste. Je. Ale jasne, že vymýšľate, mm -hmm. z prostosti tu rozprávate. Vyťahujete tu... Zulinda, vyťahujete tu... no veď, ale čo má prosím spoločné Mikuláš Durinda s kandidatúrou Ivana Korčoka? Nič, veď Dobre, pán Durinda hovorí o tom, že no, si ešte no, počas jeho ministrovania, nech sa keď pán pači. Korčok bol ministrom zahraničných vecí, častokrát spolu volali ja som... a že spolu konzultujú všetky veci, tak sa nestážte urobiť z bývalého premiéra, ktorému pán Korčok držal verne tašku, človeka, ktorý s tým nič nemá. Dobre. Ja chápem, že je to ťažké. Zase ste mi skočili opakujeme. do reči. Zase ste mi skočili sa... do reči. Zastavím a keď budeme... Čo ste chceli, položím otázku, myslím, že dá to nás všetkých a nebudeme si skákať do reči, lebo z každého tábora je cítiť jemná nervozita, aspoň takto komunikuje ten opačný tábor, že je vidno, že sú nervózni, tak robia nejaké kroky voči tej druhej strane. Preto tá moja otázka, či predpokladáte, že to nejak v sobotu dopadne, či už máte teda jasne dané, že kto to môže vyhrať, pán Štok? Ja verím, že budúcim prezidentom bude konečne prezident ľudí, nie prezident v úvodzovkách elít, ani influencerov, ani novinárov. Že to bude prezident mieru, nie prezident vojny. Že tu bude prezident proslovenský, nie prezident, ktorého vždy radi poťapkajú po pleciach v Bruseli alebo v Washingtoni, on sa z toho bude tešiť. Verím, že taký tu bude prezident. Tak to bude Iván ak, potom, no, tak ako to dobre, si dobre teda, Pani, pani Kolíková, tak to ste teda netrafili. To ak som teda trafila. Ak národný a, a sociálno-demokratický volič, vládnej koalície, ktorých v septembri sa rozhodol, akú vládnu koalíciu tu chce mať. Chce, aby táto vládna koalícia pokračovala ďalej, tak bude musieť tým voľbám prísť, pretože to bol práve predseda strany S.A.S., pán Grolin, ktorý v debate so mnou minulý týždeň mm -hmm. povedal, že ak pán Korčok vyhrá, je to začiatok konca tejto vládnej koalície. Preto verím, že aj všetci mm. prokoaliční a provládni voliči nebudú v sobotu kopať na záhradke zemiaky, nebudú niekde mimo Slovenska, ale im záleží na tom, aby táto vládna koalícia pokračovala, že pôjdu k druhému kolu volieb a budú voliť Petra, Pele voli Petra Pelegynho. Za mňa to je Pani absolútne jednoznačné. Ja sa pripájam k tejto mobilizácii, ja si myslím, že tieto voľby sú naozaj veľmi dôležité pre demokraciu na Slovensku. Jednoducho táto koalícia to Slovensko vychýlila niekde kde to už naozaj nemá nič spoločné s právnym štátom. Momentálne chce ovládnuť aj absolútne verejnoprávne médiá, RTVS a robí to spôsobom, ktorý nemá nič spoločné s demokraciou a s európskym priestorom, kde chceme byť súčasťou Európskej únie. A Peter Pellegrini bohužiaľ ukázal, že rovnako nemá žiadnu brzdu a je ochotný robiť čokoľvek, čo si umanie táto koalícia na čele s Robertom Ficom. A aj preto dôležité. Ja by som to možno nenazvala ako rovnováhu, ktorú používa Ivan Korčok, ale je to dôležité jednoducho pre demokraciu na Slovensku, aby tu bol svojstojný uh, prezident, ktorý sa stará naozaj o suverené Slovensko a má jasno v tom, uh, kde Slovensko patrí a že je hrdou súčasťou Európskej únie aj Severoatlantického paktu a to nám zabezpečí miera bezpečnosť. Ja som a... to bytom aj kvôli tomu, aká je podpora strán alebo jednotlivcov. Vy, pán minister, cítite podporu zo strany koalície a pýtam sa na to aj kvôli tomu, že Peter Paladivini sa objavoval na tlačových konferenciách ministrov hlasu. Úplne logicky bol ten aj na tlačovej konferencii s ministrom životného prostredia, ale nejakú jasnú podporu od Andrea Danka alebo Roberta Fica, kde by spolu na tlačovej konferencii deklarovali, že toto je ich prednátky kandidát, sme zatiaľ nevideli, nie? Počkajte, zajtra je predsa plánované stretnutie všetkých troch koaličných predsedov strán a následne pôjde jasná deklarácia. Veď sa to vyradili viacerí, viacerí členovia vlády, absolútne jednoznačne. Ja som rád, že k tejto podpore, ktorú sme dostali od našich kolegov z Osmeru, sa pridala aj Slovenská národná strana, že osobne pán predseda Andrej Danko povedal jednoznačne, že Peter Pellegrini je aj kandidátom SNS, že to povedal aj pán minister Taraba. Som rád, že pán premiér Fico sa rovnako vyjadril, že sú to ďalší predstavitelia vládnej koalície, ktoré jasne deklarujú, že nám záleží na stabilite tejto vládnej koalície a zvolenie pána Korčoka do kresla prezidentského kandidáta znamená ohrozenie aj vládnej koalície a preto sú si všetci členovia vládnej koalície. Aj zo strany Smer, sociálna demokracia, aj zo strany e, náro, e, Slovenská národná strana, jasne na strane kandidáta Petra Pelegrini. Pani Koliková, Ivan Korčok by sa mal snažiť o podporu zhnutia Slovensko a konkrétne teda zo strany Igora Matoviča? Ja si myslím, že Ivan Korčok je naozaj silným kandidátom aj pre voličov hnutia Slovensko, osobitne pre tých voličov, ktorí majú také silnejšie konzervatívne jadro. Ivan Korčok je naozaj si myslím, že tým kandidátom, ktorý spája spája či už voličov, ktorí sú konzervatívneho, silného, silného zázemia, ale aj tých, ktorí môžu mať liberálnejšie, progresívnejšie myšlienky. Nakoniec liberálna demokracia je základ pre všetkých, či sme konzervatívnejší alebo z toho pohľadu možno tých iných hodnôt liberálnejší, ale liberálna demokracia znamená rešpekt základným právom, slobodám a k právnemu štátu a toto naozaj stelesňuje Ivan Korčok. A, a, a som veľmi rada, aj to jasne už vyjadrilo kresťansko-demokratické hnutie, že v Ivanovi Korčokovi vidí uh, toho prezidenta, ktorý no bude chrániť aj Igora tie Matoviča, Alebo vy ako demokratický strany hnutie. ste s Igorom Matovičom nechceli stať na jednom pôdu na tých protestoch, tak Ivan Korčok by sa mal ako postaviť. Uh, ale podľa mňa toto je teraz nepodstatné. Ja si myslím, že teraz sa nebavíme o tom, že kto s kým kde stojí, ale uh, aký postoj môžu mať voliči v týchto voľbách. Ja si myslím, že naozaj Ivan Korčok uh, môže byť priamo pre voličov Hnutia Slovensko. Tým kandidátom, ktorí splní ich kritériá, ktoré na prezidenta majú. Dá, či už mal, sú to, tie, či sú to tie... podporu Prosím? priamo od Igora Matoviča? Ja si myslím, že svojimi vyjadreniami sa o to priamo usiluje. A, takisto ako mu jasne vyjadrilo podporu kresťansko-demokratické hnutie, tak ja si myslím, že to je potom samozrejme na hnutí Slovensko, ako sa k tomu jasne takto postaví, ale si myslím, že jednoznačne ich vie osloviť. Takisto ako vie osloviť voliča, ktorý má silné sociálne cítenie. Že jednoducho ten, tento kandidát Ivan Kočok je ten, ktorý spája. O to k Špisanovi Harabinovi, pretože ten získal 264 tisíc hlasov a o tieto sa bude zrejme hrať teda v druhom kole. Mal by sa napríklad Ivan Kočok snažiť o podporu alebo získavať na svoju stranu voličov Štefana Harabina, alebo skôr podľa vášho názoru ich nejakým spôsobom odhovoriť od toho, aby išli do druhého kola? Otázka je, že čo sú vlastne, ak to sú voliči Štefana Harabina. Štefan Harabín svojimi postojmi sa jasne vyjadroval, či už z vystúpeniu k stavu Atlantického paktu, ale tým vyjadreniami mal blízko aj k vystúpeniu z, Európskej únie. Neviem, v akej miere vlastne títo voliči naozaj boli v úplnej zhode s týmito myšlienkami. Takže ak Uh, je prečas týchto voličov dôležité byť hrdou súčasťou Európskej únie. Uh, tak si myslím, že potom pre nich Ivan Korčok je určite tým kandidátom, ktorý toto splňa. No, no, a ak tu mať, mať, jednoznačne si kandidáta... Ivan Korčok nevie slúbiť odchod z to alebo z Európskej únie, čo teda v kampani hovorí. Ale ja si, nesom, ja si nesom úplne istá, že či naozaj všetci títo voliči to takto vnímajú. Um, ja si myslím, že, že uh, tiež, keď sa bavíme o nejakých hodnotách alebo o symboloch, ktoré sa mohli spájať so Štefanom Harabínom, okrem týchto naozaj radikálnych postojov, tak si myslím, že tam uh, jasne zazne znevalo suverené Slovensko a v tom, ja si myslím, že Ivan Korček je naozaj tým, ktorý presne toto stelesňuje. Uh, pri Petrovi Pelegrinu sa domnievam, že to je kandidát, pri ktorom vlastne nevieme, že kde stojí. Že raz sa vyjadruje tak, potom sa vyjadruje onak, potom je súčasťou vládnej koalície. Tak teraz samozrejme má postoje, ktoré má vládna koalícia. Potom chcel by voličov Štefana Harabína, no tak už sa vyjadril, že národno-štátne záujmy Štefana Harabína sú mu blízke. Tak asi aj vystúpenie z NATO a vystúpenie na z EU. Je Takže, toto si, ja vás. si osobne myslím, že uh, ak niečo teda a pre, tých, pre tých, voličov platí a autentičnosť za to určite má Ivan Korčok. Rovnako otázka je na vás a rovnako aj Peter Pellegrini asi nevie Štefanovi Harabinovi slúbiť, že Slovensko pomaly odíde z NATO alebo z Európskej únie, Viete, ja som ešte nepočul asi za celý svoj život väčší oxymoron ako to, že pán Korčok vie zastupovať záujmy konzervatívneho voliča. Liberálno-progresívny Korčok, ktorý mal byť predsedom SAS, ide zastupovať konzervatívneho voliča. To je niečo neuveriteľné. A aj hnutie KDH iba poprelo to, že oni už s kresťanským hnutím nemajú nič spoločné. Tie reakcie veriacich, veriacich ľudí na tú ich voľbu sú jasné. Veď Ivan Korčo, ktorý sa v najväčší kresťanský sviatok ide odfotiť s predstaviteľkou církvy, ktorá podporuje registrované partnerstva s duhovými vlajkami, no tak toto určite veriacich sú teda vidieť. Predstaviteľ toho, no, je toho ktorý podporuje... veď, veď práve preto vám hovorím, že tí ľudia len potrebujú vedieť, že čo to, kto to Ivan Korčok je, no, že je to zastanca otázky? registrovaných partnerstiev a podobne. Štývam, a keď sa bavíme neviem. k voličom Štefana Harabina, veď to zase musím povedať na kontraste s Ivanom Korčokom. Ivan Korčok teraz hovorí o vlastenectve. On, ktorý tú slovenskú vlajku vždy s odporom pozeral, vždy má radšej tú americkú alebo bruselskú. On Kamil, sa teraz ide hrať na vlastnictva. Preto bola. vám hovorím, že je úplne legitímne, že Peter ak Pelegrini niekto má, má uchádzať osloviť národno-konzervatívneho voliča, tak je to Peter Pellegrini. My nikdy nebudeme tým voličom hovoriť alebo slúbovať, že vystúpime z NATO alebo Európskej únie. Nie. Naše zakotvenie aj v NATO, aj v Severoatlantickej alianci, aj v Európskej únii je jasné, je pevne dané, ale vždy to budeme robiť súverene a hrdo, nie tak, aby sme to robili proti záujmom Slovenska, iba za to, aby nás niekto potľapkal po pleci, tak ako to chce robiť pán Korčok. Čiže ak niekto má osloviť toho národného voliča, toho sociálneho voliča, aj toho konzervatívneho voliča, tak je to Peter Pellegrini. Pani Koliková, vy tu vedome zase klamete. Peter Pellegrini je hodnotovo zadefinovaný jasne ako sociálny demokrat. Vždy bol sociálnym demokratom. Pán Korčok som vám povedal, čo bol. Raz bol pro-východný raz bol pro-západný raz bol antisociálny priš, Matovič, Stefanovi, potom bol sociálny Harabinový. Fico, čiže ak tu niekto nie je majatávi a nezadefinovaný, Dobre, tak je to presne. Možno pán, to krátko reagovať. Dávam vám priestor ešte jeden dovetok k Štefanovi Harabinovi, lebo bol, vyzeralo to tak, že on podporil Petra Pelegriniho, čo on nakoniec zobral späť, že to bola len partizánčina z jeho volebného týmu, tak na toto sa ako pozeráte? Ja verím, že sú ešte dva dny, kedy pán Harabín osloví aj svojich voličov a povie mi to teraz možno, že jasnejšie, pretože po tých voľbách sa vyjadril jasne, čo my plne rešpektujeme, že on, jeho voliči vedia, čo majú robiť. A ja som to tu povedal, ak sú jeho voliči hrdé a sebavedomé Slovensko, tak majú jasnú voľbu Petra Pellegriniho. Ak tu chcú kandidáta vojny, kandidáta, ktorý nehájí slovenské záujmy, no tak si budú musieť vybať pána Korčuka. To je jasná voľba Paňu, a verím, že i voliči pána Harabina sú si vedomi toho nebezpečenstva, ktoré pán Korčok predstavuje. To je celé. Chceli ste reagovať? Je no, to hrozne nechutné, ako toto robíte, pán minister. Snažíte sa využívať vojnu a zneužívať ju, tak ako to sa fakt, to fakt, samozrejme fakt. snažil kandidát Babiš. V Českej republike nevyšlo fakt, mu to. Ja dúfam a verím, že slovenskí voliči sa nenechajú takto oklamať, takisto ako sa nenechali oklamať v prvom kole. A rozumiem, že z, toho, z tých výsledkov z prvého kola musíte byť veľmi nervózni, lebo pravdou je, že kandidát... V prvom kole s takýmto počtom hlasom tu ešte nebol. Ivan Korčok je najúspešnejší kandidát na prezidenta v prvom kole, odkedy máme vlastne takéto voľby. Takže uh, ja chápem, že z tohto môže byť akože naozaj nadmerná panika, zohľadom na všetko, ako ste si to predstavili, ako, si, ako to budete mať usporiadané, tomu rozumiem, ale nástroje, ktoré používate a nenávisť, ktorú šírite. A nepravdy, ktoré, ktoré šírite. No veď porušujete zákon svojim príspevkom, to to proste plateným, porušujete zákon ako minister viete veľmi dobre. Vieme veľmi, veľmi dobre. Kvôli sme to robili, preto aj pozastavil ústavl, uh, ústavný súd činnosť uh, celke novely trestného zákona. To, tak, že to bolo... hovoril, že je to pre pána Dobre, je... zase mi skačete do reči. Ale vy Zase mi skačete je... do reči. Hovoríte a... o tom, že ja som nervózny a pritom vy ste nervózna, keď sa tu oháňate klamstvom. Dobre, poďme ešte k jednej téme, lebo... Môžem dokončiť, lebo prepačte, ale vždy mi pán minister skáče do... Akože nemala som ani jedno vystúpenie, kde by mi neskočil do reči. A je to fakt nechutné. Pani akože, keď prekoľa, neklamte, neviete ísť do debaty s niekým, tak prosím vás, akože tak nechoďte, tak rovno povedzte, že nechcete ísť so mnou do debaty, kľudne nemusíme byť spolu Pani v debate, prekoľa, ale ja rešpektujte potom, že jednoducho ten druhý rečník v tom dueli, s ktorým ste, tak má svoj priestor, tak to skúste rešpektovať. Dobre? Pani Ďakujem prekoľa, pekne. Neklamte, a čo prekoľa. som chcela dohovoriť je, Ivan Kočok je kariérny diplomat a toho ctí. Ja by zaujímavé, čo ste urobili vy vo svojom živote. Ukážte mi vy vašu kariéru, keď ste robili asistenta alebo zástupcu pana Kičuru s tými zlatými tehličkami. No je nebuďte to, je to osobná. o tom, že... Ale pánu, chcem pánu byť osobný. Ja vám kúdne viem povedať, čo pánom pánom som robila predtým, pre tým, ako som vstúpila do politiky. Ja aké kauzy sú za mnou. Nech sa páči. Máme sa o tých vašich kázach, za ktoré z vás odvolávať. Ako ste bratovi dohodzovali zákazky v Ako ste budovu prichystali na to, aby ste sa podobné veci. Tak nebuďte osobná. Položím záverečnú otázku, možno, že nás tiež táto otázka upokojí rovnakú otázku mám na obi dvoch. Pán minister, viete povedať niečo pozitívne o Ivanovi Korčakovi? Fúha. Uh, myslím si, že... Myslím si, že... Tie okuliare mu svedčia. Myslím si, že mu svedčia tie okuliare. Pani Koliková, dobre, teda otázka rovnaká na vás. Niečo pozitívne o Petrovi Pellegrinim? Ja si myslím, čo sa týka naozaj jeho formy komunikácie, tak je to spôsob, ktorý je dôležitý pri vzdelávaní akýchkoľvek posolstiev a tomu ide dobre. Tak vám ďakujem veľmi pekne, že aspoň pri tomto sme si dneska kali do reči, to bol minister vnútra Matúšu Taještok, ďakujem veľmi pekne ďakujem a vedľa neho sedela poslankyňa za SAS Mária Kolíková. Pekný deň. A ja prajem pekný deň.